že, čo viem, že povedz niečo, mám rád lievance, vieš, že tak. Ty to stále točíš? Povedz niečo. Veverička, marhula. Konope. Ty hulič, ty radšej buď ticho a priznaj sa, čo si robil na pohode. Ja mám rád malé deti. Pomleté. A tkanie kobercu. Perských. Hej, čaute. To bolo také trošku úchylné, ale však v pohode. Aha, aké jablčko? Je jablčko, aha, jablko. Ty máš iPhone? Áno, tu je foťák. Čo to je? Je to pekné, také. Koala. Koala. Hej, ja by som vám akože chcel odkázať jeden veľký odkaz a keď to náhodou pozeráte všetci, že a svetový mier a tak. Dobre? Peace. Ešte niečo povedz. Lebo vieš, aj keď vylezieš na ten najvyšší strom, sa nikdy nestaneš, ako povedal taký ten Ujo z Baumaxu. Áno, zleteli orly z Tatier, Tatry, ponad tak. Ponad vysoké hory, ponad nízke polia, preleteli ponad Dunaj, ponad šíru vodu, sadli tam na pomedzi slovenského rodu Dunaj a Luna za Lunou sa valí, na ňom stojí pevný hrad na vysokom drali. Pod tým hradom Rimancom zastal si táborom, belia sa rady šiatro ďalkým priestorom. Ja som myslel inú básničku, ja som myslel tu, že... Tu si myslel, tu. Tak. A ešte niečo povedz. Teba ešte budeme natáčať. Ako? Paprika by mala byť žltá. Prečo by mala byť Paprika býva žltá. Ty si ešte nedal žltú papriku? Iba zelenú a červenú. Ahoj. Pôjdeme zajtra na trh. Kedy býva trh? Zajtra, nie? Od 8 ráno v Trnave. Ideme zajtra na trh a tam výborný trh, áno, odporúčame, pridávajú tam aj slaninu. A tam majú žltú papriku. Z čoho? Hej, strašne vás to zoomuje. Pohode. Hej, vidíte moje pupáky? A ja viem žiadne. Lebo používaš čo? Pantene, nie. Pantene? Tu mám taký por. Fuj. Vieš čo je por? To je také ako cibula. Bol vidieť? Nie. Inak vy máte obaja rovnakú farbu vlasov, ja mám takú čudnú. Nezapadáš. Prosím ťa pekne. Teraz Ale sme blondiaci. si to nechaj. Kto? Všetci. Ja nie. Všetky A tri. ja som blondiak? Ďakujem. Ja viem, že nie som Hej, natočme si topánky. Áno, to je strašne coolové točiť topánky. To vždy všetci robia. To všetci robia. Aha, počkaj, to musím zaostriť na moje topánky. Ja mám takéto, Čo akože tam topánky? trošku špinavé. Čo je to? Gretka má modrú. Aj druhú nohu. Gretka má vlastne konverzi. Si. Konversu. Jednu. Možno aj dve, ale A tu druhú Martin má skrýva. niečo podobné so zelenými šnúrkami, ale... To, aby som Hej, ladil, lebo ja mám aj odhalíme taký si zelený nohy. tričko. Odhalíme si nohy, že to má najlepšie oholené. Nie, prosím, nie, mám strašne chlpaté. Ja už pár týždňov som si akože neholil, a akože Gretka. No, ukáž. Ja si nepamätám, kedy mám ponožku. No, A však ona je dáma, ona nemôže. má ich trošku podráždené, mal by si používať lepší krém po holení. A ty? Nie. No, ukáž. Nie. No, Ja ukáž. mám strašne chlpaté, mám To viac je ako jedno, v Jano. pohode, ukáž. To budeš musieť ukázať niečo iné. To nie. No, tak si vyber. No, tak to už to pár mesiacov nebolo holené. Fuj. Takže, hej, ja to stále otáčam to video. Ukáž svoju baretku. Lebo je strašne štýlová, všetci ju chcú vidieť. Moja baretka. Hej, ináč ja už som tú pozíciu videa dal asi takto a takto na všetky strany chudáci tí ľudia. A inak to sa furt točí? Môžem si požičať tvoju baretku? Môžeš si ju požičať, páči sa. Ja si dám šiltom dozadu, budem rebel. East Coast. Či West Coast? Toto je East Coast. Ja som bol tak. V Amerike. On bol v Amerike, viete ľudia? Nie, len mi A tam tam si ukázali. kúpil baretku. Nie, to som si kúpil v Tesku za 5 eur. V Tesku v Trnave robíme reklamu, je výborné. Tesco Extra. Majú tam aj Wi-Fi. Hej, Ešte ty niečo povedz, ty už posledných 5 nehovoríš. sekúnd videa, povedz niečo. Ona používa lepidlo namiesto laku na pery. Áno? Zozumuj to. Ty máš tak lepidlo v ústach? Lepidlo. Áno, meruňkové. Ukáž to lepidielko, tuto ho niekde skrýva. Alebo možno v druhom vačku, neviem teraz. Hej, počkaj, Erika, toto už je posledných 5 sekúnd, vyzerá to ako v Blair Witchi. tak povedz niečo duchaplné, čo ľuďom zmení život. Ovečky sú Môžeš skvelé. žiť ako Ale ja chceš. sa pýtam Gretky, nie teba, proste ty to stále škáčeš. No, Gretka? Ja neviem, môžete sa, usmievajte sa.